Prvný dvor sme začali riešiť v roku 2015 asi, a do toho trvalo si bolo vyvovočky, potom to robila z magistráta, z OLO, ale tak oficiálne čo sa riešiť posledné 2 roky asi, a rok trvala asi výstavba toho celého týchto povolovačiek, čiže rok, ale medzi boli problémy, napríklad výrub stromov, tam bol problémy a tak ďalej, či to sa riešili problémy, ale samotná výstavba trvala asi celý rok, čiže klobúk dolu to OLO za rok zmáklo celé. Spomínalo sa tu, že takým vedľajším efektom je, že je veľa čiernych skládok a očakáva sa, že otvorením zberného dvora sa zníži ich počet. Ja tomu verím, samozrejme verím tomu, aj keď sa odpady platení, nie veľkou sumou, ľudia sú rôzni, čiže verím, že ľudia tých 50 € radšej obetujú a nie sú sem ako ničia životné prostredie, čiže my sa povať na ľudí, že životné prostredie je dôležitejšie ako pár eur v peňaženke, samozrejme. Narazili ste na takú tému, že to je tu platené? Ukladanie odpadu na zbernom dvore? Stavebný dvor áno, zatiaľ to podľa tých sumy, ale zatiaľ ľudia nevedia asi o tom, ale iba stavebný materiál, čiže betón a tak ďalej, ostatné veci nie. Čiže aj kvôli tomu, že firmy si niečo prerábajú, a keď to sem prinesú tie firmy, to musia to zaplatiť, aby sa nestalo, že to ľuďom účtujú a to zadarmo, čiže preto to asi je platené kvôli tomu, že stavebný odpad kvôli prestavbám sa musí platiť. Áno, tá cena bola symbolická, bola tu spomínaná centov. 80 € za tonu sa mi zdá, 78 € za tonu, tak nejako plus minus to je. Áno. Videla som tu, môžu sa tu odpady odovzdať aj papier, sklo, plasty a tak ďalej, bioodpad, nadrozmerný odpad, ale je tu aj časť, kde je možné odovzdať odpady s potenciálnou na opätovné použitie do Kolo, zberné miesto Kolo. Keby ste nám k tomu ešte nejak rozvinuli, apelovali na ľudí, že prineste nám. Treba recyklovať a recyklovať to, čo naozaj sa dá ešte použiť vlastne, keď máte veci do kola, prineste sem. Keď to vy nepoužijete, iní to použijú samozrejme, všetko sa dá použiť 2-3 krát. Čiže ľudia noste dokola veci, ktoré nepotrebujete a sú ešte životaschopné. Toto sa mi páči.